Vítejte u dalšího podcastu Ekanis z veletrhu For Pets 2025 a od mikrofonu vás zdraví Iveta Panírková a Michaela Weidnerová. Krásný dobrý den. Tak a teď tady máme nádherného, skvělého, sympatického hosta a tím je Katarína Bukovini. Dobrý den, Kataríno. Pekný den. Majitelka úžasné firmy Ekopec. Děkujem. A já věřím, že naši pravidelní čtenáři musí Ekopec znát už jenom proto, že byla několikrát v našem adventním kalendáři. Takže, Kataríno, já vás poprosím hned k úvodu. Představte nám Ekopec. Takže ešte raz krásny deň. Ekopec je vlastne výrobňa, alebo respektíve vyrábame prírodné produkty pre zvieratá, ale aj pre ľudí a zároveň nakupujeme od lokálnych výrobcov produkty, ktoré s nami súznia, ako sú pamlsky a krmivá. Vy máte i biocertifikovanou výrobu. Presne tak. Můžete našim posluchačům představit, co to je biocertifikovaná výroba? Je to normálne certifikovaná výrobňa, k tomu sme pridali bio, ale sú tam ako náročnejšie procesy k tomu, aby zostala biocertifikovanou. To znamená, že je potreba nielen používať suroviny v biokvalite, ale taktiež aj celý ten proces okolo je dôležitý využívať napríklad biodrogériu, keď čistíte vlastne všetky nádoby alebo aj tú obyčajnú zem a tak ďalej. Takže celý ten proces toho, čo si môžete predstaviť vo výrobni, tak všetko musí používať sa v biokvalite, respektíve ekologické prostriedky. No já předpokládám, že to se bude týkat asi i třeba obalů, protože já tady vidím nějaký ty výrobky, tady u nás na stánku máme a ono to úplně jako přírodně vypadá i jako v tom pytlíku. A předpokládám, že i tam musí být nějaká adekvátní forma skladování a potom třeba i uchování těch produktů těch zákazníků, že to určitě nemůžou si s tím dělat úplně tak, jako co chtějí. Ja som veľmi rada, že ste to začala vraviť, pretože ja vlastne to nikde nevravím a respektíve to až tak ako neprezentujem. Není potreba, aby tie obaly boli kompostovateľné, ale ja to tak prosto mám. My to takým spôsobom ako robíme. Jednak, že balíme veci do oleje do skla, do tmavého skla, ktoré vlastne udržuje ten olej v dobrej kvalite a potom bylinky, ktoré máme, tak balíme do kompostovateľných sáčkov, ale zároveň, čo sa musím pyšniť, pretože myslím si, že je strašne málo firiem na svete, ktoré má dokonca aj etikety plne kompostovateľné a dokonca aj to, čo je vytisknuté na tom, tak ten inkoust je ekologický. Takže ide to úplne od A po Z. Mám to úplne namyslené až ako naozaj až do podrobná a bolo to veľmi náročné, preto tie etikety trvalo tak dlho vyrobiť, pretože nebolo dostatok firiem, ktoré toto robí a u nás v Čechách našťastie máme firmu, ktorá je u Prahy, takže vlastne som mala šťastie v šťastí. Takže rozumím tomu, takže já si vezmu ten pytlíček, tady třeba koukám nějakou tadyhle takovou jako bylinnou směs na odčervení, takže vezmu si ten pytlíček, roztrhnu ho, spotřebuju směs pejskovi a ten pytlík můžu vzít a hodit ho do kompostu, který mám na zahradě. Rozumím tomu takhle správně? Presne tak, áno. A vôbec sa nemusíte obávať toho, že vlastne ten kompost nebudete môcť využiť potom späť v záhrade, pretože bude vadiť nejaký inkoust alebo prosto nejaká čiastočka. Je to plne kompostovateľné. To je úžasné, já to teda slyším úplně poprvé, že něco takového je a vaše firma Ekopec je teda hlavně o bylinkách. A vy máte krásný příběh první směs. Můžete nám ho říct? Tak moja prvá zmes naozaj vznikla veľmi vtipne. Predchádzalo tomu to, že naša kačenka, naša prvá basetka mala veľmi vážny problém s ledvinami. Až taký vážny, že pán doktor vravel, že skutočne nevydrží asi viac ako 2-3 mesiace. Nebolo ani isté, že ktorá ledvina je nefunkčná. Zdalo sa, že možno obe. Ale mali sme šťastie, pretože ten pán doktor nám pomohol aj v barfovaní, to znamená, že nám napomohol k tomu, že akým spôsobom barfovať takto akoby takého ledvináře. A
a my sme ubarfovali. A tým pádom si myslím, že tá kačena vlastne bola viac na seba akoby naviazaná. Sice tí psíci vedia, akým spôsobom fungovať a máme na záhrade vlastne 2 prírodné záhrady, dokonca certifikované a jedna z nich vlastne tá prvá naša certifikovaná prírodná záhrada má lučnú trávu. A v tej lučnej tráve kačena takto akoby chodila a vyslovene vyhľadávala bylinky a žrala ich. A mne to bolo ako divné, asi po pár dňoch, možno po týždni, po 2, ja neviem už ten čas, aký tam bol. A si vravím, no a ja idem pozrieť, že čo ona vlastne tam robí stále na tej lučnej tráve. Fakt to bolo viditeľné, že vlastne zbierala rastliny a vlastne ma inšpirovala. Ja som zistila, že ktoré bylinky tam pozbierala, ja som ich začala potom zbierať, sušiť a po nejakých pár mesiacoch som vlastne nakupovala v lekárni, alebo mali sme v Berovne ešte jednu lekáreň, ktorá sa špecializovala na bylinky, takže som nakupovala od nich, urobila som si vlastne zmes pre ňu, dávala som ju do barfu a takto vznikla rovnováha, naša bylina zmes na ledviny. Ježiš, to je hezký. Takže vy to máte takhle v podstatě, jakoby zmiňujete barv, takže vy to tady máte vlastně v podstatě komplexně, jakoby i nejenom vlastně bylinky, ale i taková jakoby zdravější strava. Ale zmínila jste tady basetko, tak možná basetka, no, takže bychom se možná mohli zastavit to, jaký máte pejsky. Aha, tak máme kačenka, basetka, to byla naša prvá papierová fenka, tá už bohužiaľ tu nie je a vďaka tomu, že som vlastne nemohla, alebo nechcela som na nej chovať, ona neukazovala na začiatku, že je nemocná, ale mala som taký ako ten vnútorný pocit, že to nie je ako správne na nej chovať, tak sme sa ako rozhodli ešte zobrať jednu fenku z chovateľskej stanice, ale ako k domu, aby ako uhlídala tú basetku a aby basetka mala kámošku, tak mala brazilskú filu a máme ju stále 13-ročnú Beátku a druhú basetku sme si zobrali vyslovene akože aj na chov a na výstavy. Máme Dorotku, už dneska 11-ročnú, ktorá nám dala 2-krát šteniatka a z prvého vrhu sme si nechali Alana, my ju voláme doma Lunu, ktorá má 8 rokov, takže máme 2 basetky, Dorku, Lunu a brazilskú filu Beátku. Zajímavá kombinace. A ještě kocůra, jsem musela povedať, že máme takého vesnické tajemství. Potřebujete mít testery, to je jasný, že? Takže předpokládám, že všechno, co od vás vyjde z výrobny, odzkoušíte na svých pejscích, je to tak? A musím povedať, že vlastne tá rovnováha bola hlavne na Katke vyskúšaná, ale vlastne ostatné veci najprv skúšame na sebe, ako ľudia, napríklad to sérum na klišťatá, alebo aj tá křemelina, parazit plus na odčervení. To vlastne všetko ako vyskúšame najprv my ľudia a potom až vlastne to dávame psíkom. Je to také divné, ale... Já myslím, že to není divný, protože asi se shodneme na tom, že ta bylinka vůbec neví, jako v jakém je těle. A jako furt je to bylinka, že jo? Tak asi jako my jsme všichni savci, tak asi bych řekla, možná selským rozumem souhlasíte. Presne tak, absolútne. A obzvlášť, keď akoby používate z ekozemědělství alebo v biokvalite veci, tak by som sa ako neobávala. Já teď jsem se tady zamyslela, protože jsem si vzala do ruky Parazit Plus, to znamená bylinnou směs na odčervení a chtěla jsem se podívat, jak se tohle používá, jak se to dávkuje, takže nám to asi můžete říct. Jo, je to také pre mňa jednoduché, ale viem, že veľa ľudí sa ešte radšej dopýta. Ja mám radšej, keďže teraz je Parazit Plus alebo respektíve nadrtený, takže sú trošičku tie bylinky väčšie, ale už budeme aj kapslovať, takže ten merš, alebo teda to mixovanie bude o mnoho jemnejšie. Ale teraz doporučujem ho robiť z neho nálev, to znamená 3 dní každý večer si urobíte čaj z Parazit Plus, ktorý necháte 10 minút luhovať, zalejete buď maso alebo granule a po týždni zasa opäť zopakujete, tak jak s bežnými konvenčnými liekmi je potreba odparazitovávať opakovane, tak aj vlastne s tými bylinkami. Alebo môžu dať ľudia, ktorí barfujú, tak môžu dať lžíci do žrádla podľa veľkosti pejska. A já se zeptám, je tam třeba nějaká jako doporučená doba v měsíci, kdy se to podává? Protože já bych si typla, že úplněk třeba. No, napríklad, ale priznám sa, že
pre tých ľudí je už veľmi náročné pojmout vôbec akoby začatie odčervovania s bylinkami, takže ja ich nechcem nejakým spôsobom ešte trápiť, že keď je úplne gano voluní, takže kto už ako je taký bylinář a umí s tým trošku pracovať, tak ako chápe tieto nuance, to je dobré to spomenúť, ale bežní ľudia, ktorí sú ako v neustálom ako strese alebo v tempe, tak je viac menej akoby jedno kedy. Len čo stále opakujem, je dôležité opakovať tú kúru, tak ako s konvenčnými liečbami, čo málo ktorý veterinár povie a radšej si urobiť koprológiu, ako len tak leda bolo odčervovať. Mně se neskutečně líbí ty vaše etikety, já si to i pročítám. Je to hezký, ale na to se samozřejmě ptát nechci. Mě zajímá, jak se člověk stane bylinkářkou. Já miluju bylinky, neustále chodím okolo bylinných zahrad, ale vůbec jim nerozumím. Ano, voní to, ale nerozumím tomu a nikdy bych si jako netroufla s nima pracovat. Ale vy to máte neskutečně zmáklý a právě by mě zajímalo, jak se člověk stane bylinkářkou. A je to také, by som povedala, že v rodine u nás generácie žen si vlastne odovzdávajú tieto múdrosti ohľadne rastlín, takže ja som mala to šťastie, že moja babka ma naučila, ona nebola vyslovene ako bylinkářka, ale krásne pracovala s rastlinami, so zeleninou, vedela proste výborne pestovať okrasné rastliny, až tak, že mnoho ľudí aj zo zahraničia, i keď sme boli za oponou, tak vlastne jej písali alebo brali si inšpirácie. V 90-kách vypestovala pepino, ktoré mala x za sebou rokov, čo každému zomrie ako po lete, tak vlastne mala x rokov to pepino, kde to je vlastne melón s hruškou spojený, prepojený, tak to je také zaujímavé ovocie. Bola prosto šikovná a naučila ma vlastne rozprávať s rastlinami. Je to také EZO akoby, ale v žiadnom prípade. Je to, takže takýmto spôsobom. A ja som sa z začiatku bala pracovať s rastlinami, s bylinkami, ale bola som ťažko chorá a nejakým spôsobom by som povedala, že som zjemnila po tej chorobe a tie rastliny nejakým spôsobom dokážem s nimi pracovať, takže mi to vlastne prichádza, hodne študujem, není to len o tom, že prosto tu vidím nejakú rastlinku, je tá hezká, tak to tam zamiešam, ale je to nutný aj štúdium. Mám aj vyštudovanú homeopatickú akadémiu, ktorá dopomohla aj k ďalším veciam, k pochopeniu, takže takto. Tohle to vlastně všechny tyhle ty znalosti přenášíte do těch svých výrobků, předpokládám. Je to tak. Samozřejmě. A mohli bychom si teďka udělat jenom takový jako stručný průřez s těmi vašimi výrobky, co vlastně všechno u vás můžou návštěvníci toho vašeho e-shopu nebo toho krámku v tom Berouně, tam já se chystám, já se moc těším, co tam u vás všechno najdou. Tak v prvom rade samozrejme tie naše bylinkové produkty, ako je najpredávanejšie sérum na klišťata lesný kapka, potom prírodné odčervovadlá, teda rôzne bylinné zmesy na jednotlivé orgány, to znamená, keď pejsci, kočičky majú problém s játrami, ledvinami, slinivkou a teda tak to nájdu u nás. Taktiež balzám na tlapky, ten je veľmi obľúbený, pretože vedia už ľudia, že ho môžu používať aj v lete, rôzne olejčky na zúbky, na uši, hydrolát na oči, ktorý je fajn, ale taktiež máme aj palmosky, ktoré vyrába Líba Krejčová a to sú palmosky vyslovene pro dietáře, že sú to zvieratka, ktoré majú problém napríklad so slinivkou a je vôbec problém si nájsť nejaký palmosek pro tohto nemocného pejska, tak v našom e-shope navedeme, že nemusí kupovať iba tieto vyslovene od Líby palmosky, ale máme tam aj palmosky, ktoré doporučujeme, že tieto ešte by mohol ten pejsek zjesť a tak. Super nápad za mě. Určitě. Oni i ty vaše stránky jsou velmi uživatelsky příjemný. Jo, a ta fialová barva, ta mě osobně se neskutečně líbí. A já se vrátím s dovolením k tomu séru na ty klíšťata. Jak tohle funguje? A jak se to dávkuje? Zo začiatku je veľká potreba, aby ten klient na toho pejska alebo kočičku to dával často, to znamená prvé 3 týždne od 20 kg vyššie denne jednu kvapku,
buď kvapola, alebo otriť to kapátko medzi lopatky alebo na kořen ocasu a po 3 týždňoch alebo po mesiaci stačí 2-krát za týždeň dávať. Tam je dôležité to, že tá lymfa se smrádne vlastne tými bylinkami a ten pejsek alebo kočička je toxický pre ty parazity, pro ty klišťatá, blechy alebo aj u detí vši. Ježiš, vážně, to mě nosej furt ze školy. Autíčka. No vidíte to, a já teďka položím takovou otázku, možná, nevím, jestli se vám bude líbit. Utáhne to, ty kapičky vlastně, ten nápor těch klíšťat potom třeba v té hlavní sezóně, když jich je fakt jako moc? Je to veľmi jako dôležité povedať, že každý pes, tak akoby aj u nás, sme akoby iní. Našťastie, väčšina našich klientov píše a vracia sa. Ja vidím ako to vysoké procento vracajúcich sa zákazníkov, ktorí dokonca nakupujú iba, že sa vracajú len pro to sérum. Že ako celý rok nenakupujú nič iné, ale sa vrátia v únoru, březnu na to sérum. Takže ja vidím to vlastne z tej štatistiky, že to je účinné. Aj máme mnoho zákazníkov, ktorí celých tých 6 rokov nakupuje toto sérum. A u nás napríklad feny, ktoré už to majú tých 10 rokov, tak je to 100% účinné. Ja ale nerada hovorím, že je to 100% účinné, pretože... To není nic, no. Není nič 100% účinné, ale dokáže to utiahnuť. Samozrejme, keď máte problém v tom zmysle, že najviac klíšťat je napríklad Stredočeský kraj alebo Ostravsko, Olomoucko, tak tam by som asi to prispôsobila a to dávkovanie nenechala na 2-krát týždenne, ale by som, dajme tomu, dávala 3-krát, 4-krát za týždeň. Záleží, ako dlho ten pejsek to sérum používa, že či len pol roka, alebo už 2 roky. Keď 2 roky, tak to naozaj stačí 2-krát. Keď je to len pol roka, tak by som nechala 3-krát, 4-krát. I tak stále tvrdím, že u stredne veľkého psa tých 10 ml to je tak neobchodné, ale tých 10 ml naozaj vydrží celý rok. Ono teďka ještě mě vlastně napadá jedna věc. Já sama momentálně mám doma 2 nakrytý feny, takže samozřejmě člověk se jako rozmýšlí, co na ně dá, jako v tomhletom období. Dá se třeba doporučit tahle ten váš produkt, nebo třeba pro štěňátka, pro takový ty hodně malý? Pre tie hodne malé, ty by som asi do tých 3 mesiacov nedávala už len kvôli tomu, že tak ako nejak logicky aj u malých detí, keď sa vám narodia, tak vlastne nič nedávate a nezaťažovala by som ten organizmus ešte ako eterickými olejmi. Po tých 3 mesiacoch by som sa neobávala dávať, ale dávala by som určite menej. Prvé týždne by stačilo aj 2-krát za týždeň. To mimino predsa len je čisté, takže oni ako, tá lymfa je akoby taká o mnoho jednoduchšia, není ničím zaťažená. Takže takto. U tých březích fen, ja som napríklad našim březím fenám dávala, pretože ja sa tých klišťat ako skutočne obávam, takže ja som dávala, ale podľa USKVBL to nemôžem hovoriť. Takže vlastne ste nič nepočuli. Ještě mě napadlo, že jste zmínila eterický olej, takže předpokládám, že to není vhodný pro kočky. A dávame to dieselovi, ale vyzkoušet to. prostě. Hej, presne dobře, tak. takže vyzkoušet na každý. Některá kočka to dá, některá ne. Dobře. Presne tak. No, já teda za mě už teď momentálně nic nenapadá. Bylo to úžasný povídání. Mně se neskutečně líbí, jaká energie z vás prostě sála. Tak, jo. A to mě baví. Vidím, že vaše práce vás taky baví. Áno, veľmi. Je to opravdu vidět, je to vidět na každém detailu, na každý věci a hlavně i na tom, jak vy krásně o tom umíte povídat. Já vám strašně děkuju, že jste přišla k nám do studia. Já děkujem za pozvání, bylo to Já fajn. taky moc děkuju. A určitě se budeme těšit na další nějakou spolupráci. OK, tak mějte se ďakujem krásně. veľmi pekne, majte sa všetci pekne. Taky, nashledanou, dovi.